Kapurka, ale kapurka, tu ubežená.
Tak, dobre? Tak, pravica. No. Ty to som teda kdy mne nemohol som rozprávať, to je katastrofa. No pre teba úplne pohroma. Vieš čo, Kráňo? Čo? Zahrajme sa teda na schovávačku. To je dobrý nápad. Alebo ja mám ešte lepší nápad. Čo? Na naháňačku. Dobre, idem ťa chytiť. Dobre, dobre. Takže, ty naháňaš? Aha, dobre. A ja utekám. Hej, utekám. Počkám. Zastavila som.